Čauko, vítajú nového videa, dnes to bude o Austrálii. Je to veľmi zaujímavý kontinent, tak si o ňom poďme niečo povedať. Názov Austrália pochádza z latinského Terra Australia Incognito, čo znamená neznáma južná zem. Je to suverénna krajina, ktorá zahŕňa pevninskú časť austrálskeho kontinentu, ostrov Tasmániu a množstvo menších ostrovov. Austrália je síce najmenší kontinent, ale je jedna z najväčších krajín na Zemi, ležiaca medzi Tichým a Indickým oceánom na južnej pologuli. Jej rozloha je 7,741,220 štvorcových kilometrov. 32-krát väčšie ako Spojené kráľovstvo, takmer dvojnásobne väčšie ako Európa a takmer rovnako veľká ako Spojené štáty americké. Hlavným mestom je Canberra, ale najdôležitejšie kultúrne a ekonomické centrá sú Sydney a Melbourne. Oficiálnym jazykom je angličtina. Podľa USA Today má Austrália asi 6. najnižšiu hustotu obyvateľstva na svete. Dve osoby na štvorcový kilometer. Klokani sú národným zvieratom Austrálie. Austrália má 516 národných parkov na ochranu svojich jedinečných rastlín a zvierat. Austrália je tiež známa ako športové hlavné mesto nášho sveta. Dôvodom je, že viac ako 70% jej obyvateľstva sa zúčastňuje na rekreačnej činnosti alebo športovej aktivite aspoň raz do týždňa. Austrália má najdlhší plot na svete. Má dĺžku 5530 km. Nazýva sa Dingo Plot. Austrália má 22. najrýchlejší internet na svete. Austrália je jediný kontinent národa na svete. To znamená, že je to kontinent, ale zároveň nezávislá krajina. Austrálsky deň, národný deň krajiny, sa oslavuje každý rok 26. januára. V Austrálii bolo v roku 2011 34,303,677 klokanov. To je viac ako celkový počet ľudí v tej krajine. V Austrálii môžete podstúpiť jedinečnú liečbu, ktorá sa predpokladá, že je stará 40,000 rokov. Tieto aborigenské kultúry, liečebné techniky sa považujú za najstaršie na svete. Austrália je domovom pre mnohé z najsmrteľnejších zvierat na svete. Existuje tam 36 druhov jedovatých pavúkov, 20 druhov jedovatých hadov, vrátane najjedovatejšieho hada na svete, tajpana. Austrália je tiež domovom pre najväčší piesočný ostrov na svete, Fraserov ostrov, ktorý sa ťahne cez 120 km pozdĺž južného pobrežia Queenslandu. Jedným z najúžasnejších miest v Austrálii je Uluru, alebo Ayers Rock. Je to posvetná prírodná skala, ktorá sa zdá ako obrovský chrbát veľryby z plochej červenej pôdy nazývanej Red Center. Tak to sme zase na konci videa. Ak vás to zaujalo, určite kliknite na tlačítko odberu, po prípade tam hoď like, ak sa to nejak možno zaujímalo. Nezabudnite to prezdieľať svojim kamošom. Ja sa budem tešiť zase na budúce. Tak čau.